Dobrý deň, vážení priatelia a sympatizanti. Tak konečne sa mi podarilo dneska aj odozdať 15 poslaneckých podpisov na kandidátku za prezidenta. Chcem vám len povedať, že ja som jediný váš občiansky kandidát, pretože, jak som vás informoval vo svojich blogoch a na výbore právnej sebeobrany, tak ľudia sú rozdelení do dvoch skupín. Tá jedna skupina, tých je 53%, byť volebné výsledky, sú tí, ktorí chodia voliť a veria niektorej politickej strane, že bude lepšie. Tá druhá skupina, a tých je 47%, sú tí, ktorí nechodia voliť, neveria žiadnej politickej strane a neveria ani žiadnemu prezidentovi. Ja som za vás, tých 47%. A keď tých 47% sa dozviete o mojom volebnom programe, že chcem tu zaviesť základný príjem, že chcem celoplošne zrušiť exekúcie, že chcem rozpustiť Národnú radu, rozpustiť vládu, rozpustiť SIS-ku a vyhlásiť nové parlamentné voľby s trojmesačným maratóriom zadarmo vo verejnoprávnej televízii, aby vznikli noví poslanci, nová vláda a nastavíme tu nové pravidlá, nový volebný systém, tak vtedy tu až budú prvé slobodné voľby. Chcem vám len povedať, že dnešný deň je veľmi rozhodujúci, hviezdy nám prajú a porozprávali sme si aj s členmi príjmacej komisie petičných hárkov, lebo tie petičné hárky, to je sila. Ja som včera získal 15. podpis, museli ísť až do Košíc za pánom Kolesárom, teraz to už môžem povedať, ktorý mi dal 15. posledný podpis a hurá, ideme do boja!